Za tento Opel som členovi vrátil peniaze, keďže mu neprišli papiere, skoro po roku sú tu, auto je prihlásené, poďme ho flipnúť s profitom. Jedna z najdôležitejších vecí po mechanickom prezretí auta je práve to, ako vyzerá. Či chceš alebo nie, auto síce môžeš mať v dobrom mechanickom stave, no pokiaľ je značne poškrabané a špinavé, bude sa ti predávať o mnoho ťažšie a je to práve z dôvodu, že zákazník sa rozhodne do pár minút, či auto chce a je to práve na základe vzhľadu. Tu máš 3 tipy, ako auto pripraviť a som zvedavý, čo povieš na výsledok. Krok 1: umytie. Sústreď sa najprv na kolesa a okolie, ktoré je najšpinavšie. Lacné a dobré produkty sú tieto, nájdeš ich u mňa v popise a samozrejme ako vždy toto nie je promo. Odporúčam ti ich, pretože mám s nimi dlhoročné dobré skúsenosti. Krok 2: umytie a dekontaminácia. Nastriekaj penu. Umyj auto ručne, spláchni, utri a ideme na leštenie. Na týchto dverách sa vyšantilo nejaké dieťa, ktoré si tu niečo nakreslilo, no pozri sa, čo s tým vieme spraviť. Prebrus 1500, potom 2000, no a po preleštení ďalších častí auto začína vyzerať zvonku naozaj super. Čo povieš? Interiér, ďalšia samozrejmosť, ktorý dostal pekné prefackanie týmito dvoma produktami, ktoré používam skoro pri každom detailingu, nestoja veľa a spravia fakt pekný výsledok. No a pozri na to, ako auto vyzerá teraz. Toto je jedna z najdôležitejších vecí, pokiaľ chceš predávať autá s profitom. Sice áno, pokiaľ nie si šmelinár a záleží ti aj na technickom stave vozidla, je dôležité mať auto aj v dobrom technickom stave, no vzhľad je veľmi podstatný na to, aby si auto flipol čo najrýchlejšie. V ďalšom videu ti ukážem, čo všetko mechanické som na aute spravil, nahodím ho na net a pôjde na predaj, a ak sa chceš naučiť viac zo sveta car flippingu a detailingu, nezabudni hodiť follow.